Dome Matice Slovenskej sa stretli talentované deti z celého okresu na súťaži v speve slovenských ľudových piesní. Viac ako 40 malých spevákov zo slovenských i maďarských základných škôl milo prekvapilo porotu, pretože v nejednom prípade deti zaspievali aj menej známe piesne. Za ich prípravu patrí poďakovanie hlavne učiteľom, ktorí sa venujú týmto talentom a vyhľadávajú pre deti stále nové piesne z bohatej zbierky ľudového umenia na Slovensku. Ako sa vyjadrili organizátori, o niektorých z týchto detí určite ešte budeme počuť, pretože ich talent je výnimočný. V slávnostnej sále dôstojnického pavilónu si pri príležitosti výročia Maďarskej revolúcie z roku 1956 pripomenuli občania mesta a osobnosti verejného života pod taktovkou komárňarskej organizácie Čemadoku pamiatku vtedajších hrdinov. Radca maďarského veľvyslanectva v Bratislave Sabo Jožef pri tejto príležitosti uviedol. V roku 1956 sa zrodila národná jednota. Maďarsko spojilo svoje sily proti okupácii a na potlačenie komunizmu. Gyula Bárdos, predseda celoštátnej organizácie Čemadoku, zdôraznil, že ľudí, ktorí bojujú za pravdu, je možné pošpiniť, potupiť, ale zlomiť sa nedajú nikdy. Ako ďalej uviedol, je čoraz viac ľudí, pre ktorých je dôležité spoločné spomínanie spoločenstva na hrdinov, aby mohli čerpať sílu z týchto bojov. Minister životného prostredia László Sólymos, ktorý prevzal nad podujatím záštitu, uviedol, že odkaz roku 1956 je, aby sme svoj osud a zmenu života vzali do vlastných rúk. Každý musí odštartovať zmeny vo svojom vlastnom okolí podľa toho, aký by mal byť podľa neho svet. 600-metrový úsek protipovodňového múru od mosta cez Dunaj po elektrárenskú cestu obnovia za 500 000 eur. Oznelo to na tlačovej konferencii, na ktorej informovali médiá, minister životného prostredia László Sólymos, parlamentný poslanec Tibor Baštrnák a riaditeľ odštepného bratislavského závodu Slovenského vodohospodárskeho podniku Jozef Dúc. Tibor Baštrnák uviedol, že už roky aj počas predošlých ministrov urgoval výstavbu tohto múru a s potešením vzal na vedomie, že László Sólymos sa začal tejto problematike venovať. Povodne a sucha sú dôsledkom zmeny podnebia. Žiaľ, ani jedno z nich neobíde Slovensko, a tak sa musíme pripraviť na obe, uviedol minister Sólymos. Nový múr bude 2,5 metra vysoký a dlhý 505 metrov. Táto fáza sa aj s prekládkou verejných sietí zrealizuje do konca roka a na budúci rok sa osadia stĺpy na upevnenie mobilnej protipovodňovej hrádze.